Dobre, Kubo trošku urval, ne? Poď, oprava riaku. Božek staviteľ. Kozácky, hej? Hotovo? Kebyže chcete pomôcť, zavolajte Jakuba Opravára na číslo 9999000. No, opravil som to. Ja som Božek staviteľ. Oprava Jakub. V popisku videa máte odkaz alebo telefónne číslo na opravára Jakuba. Keď sa vám niečo poškodí, tak úplne, že zavoláte ho, poviete, kde ste a presne tam príde a že bém a opravím to za 3 sekundy po kozácky. Aha. Viete čo? Dáme si tam moje telefónne číslo a môžete mi zavolať, kedy chcete. Dobre. Vložím si vás ako kontakt a dáme si súťaž, že jeden bude môcť byť vo videu, pretože ja som si to teraz úplne vytiahol, ale na normálnu chcem. Prosím, strihni to. Oblasť. Pennyboard pro Nike. Wow. Ak ja jazdím na pennyboardu. Ja som najvyšší profík. Je to kolegovi, Leovi zaprezdávam. Takto jazdia pravý pán. Viete, takto jazdí. Dávaj si prdel. Dobrý deň. A čaute. Po dlhej dobe sme tu zas. Sme tu zase, youtubers. Nenatáčali sme kvôli... Nemali sme čas. Hej, lebo viete, škola, veľa také učenia. Blbosti, ale teraz sa pokúsime... Ráno sme to urobili, takže... Teraz sa pokúsime viacej natáčať videa. Hej. Takže... Videá budú vychádzať každú sobotu a nedeľu. Nie. Videá budú možno vychádzať iba cez víkendy alebo cez prázdniny. Lebo vlastne ja bývam úplne inde ako Jakub. Lebo on chodí do inej. Nehovor, to nemôžeš to povedať proste. Všetci to vedia, že kde bývame, ale nemôžeš to povedať, to je tajné. A ja by som to tu už asi aj ukončil. A v našom videu... Počuli ste tú súťaž. Hej, oprava Jakub. Hej, a oprava vlastne Jakub. teraz vám ukážeme, že čo fungovalo v tomto videu, alebo čo účinkovalo. Takže tuto môj pennyboard. Krásnočky, modrý. Kolieska sú dosť na prd a vlastne padol mi do
do potoka, takže je trošku špinavý. Kolesočka fungujú, všetko funguje. A máme tu Jakubovú kolobežku, ktorá je úplne legendárna. Takže keď ju chcete dostať, súťaž neexistuje, ale to nevadí. Vlastne, zavoláte na číslo, ktoré je v popisku a určite sa vám Jakub ozve. Keď budem mať čas, volajte asi o takej druhej jednej. Tak o druhej jednej, hej? Po obede, hej? Ja mám čas, hocikedy, takže... Pondelok mi volajte asi o takej 4. Takže teraz už sa tu asi ukončíme, čo? Končíme? Potom bude ďalšie video. Zajtra nebude určite, lebo zajtra už tu ja nebudem. Budem inde. Budem kde tajne. No dobre. Čau. Učíme sa s vami ja a Leo. Čaute.